cieľom zaistiť našim používateľom zobrazovanie čo najpresnejších reklám je potrebné, aby ste o svojej firme a produktoch poskytli čo najviac informácií. Tu je niekoľko krokov, ktoré môžete vykonať, aby sme našim používateľom sprostredkovali bezpečnú, transparentnú a užitočnú skúsenosť z prehliadania. Pri propagácii produktov používajte realistické, dôveryhodné a rozumné tvrdenia. Táto vstupná stránka sľubuje nereálny úbytok hmotnosti za krátke obdobie bez akýchkoľvek dôveryhodných informácií o tom, ako je to možné dosiahnuť. Poskytnite používateľom presné informácie o rizikách spojených s daným produktom alebo službou. Táto vstupná stránka propaguje rýchle zbohatnutie, ale nevysvetľuje, čo musia používatelia urobiť, aby peniaze zarobili. Pridajte relevantné a jednoducho vyhľadateľné vylúčenia zodpovednosti, ak posudky a odporúčania uvádzajú, že výsledky sú typické. Na tejto vstupnej stránke vylúčenie zodpovednosti jasne uvádza, že propagovaný produkt nie je jediným dôvodom úbytku hmotnosti. V prípade naznačeného pridruženia zahrňte odkazy na akreditáciu alebo odporúčanie tretej strany. Spoločnosť Google napríklad nepovoľuje reklamy ani webové stránky, ktoré naznačujú pridruženie k vládnym organizáciám alebo ich odporúčanie bez overenia tohto pridruženia alebo odporúčania. V tomto prípade webová stránka uvádza, že príslušnú spoločnosť odporúča vláda. Ak na stránkach nie je dôkaz tohto odporúčania, reklama a súvisiace stránky budú zamietnuté. Pripomíname, že princípom týchto pravidiel je propagácia transparentnosti, presnosti a čestnosti v inzercii. Ak chcete získať viac informácií o pravidlách pre bezpečnosť používateľov alebo pravidlách služby AdWords, navštívte Centrum pomoci pre pravidlá.